Ahojte. Tu je Paula a Peter z Domalenky. Dnes vám ukážeme hotel Thermal Park v Dunajskej Strede. Ukážeme vám kúpalisko, aj termálne bazény. Aj vonku, aj dnu. Dostali sme rodinnú izbu, vhodnú až pre 5 osôb. Lebo máme 3 deti, jedno bude spať medzi nami. A tu vám ukážeme tu váňa. Ideme z izby Do bazénov. Do bazénov, že aká krátka to je trasa, my sme na prvom poschodí. A čo je super, môžete ísť koľko chcete neobmedzenie do tých bazénov. Čiže sa najete a znovu do bazénov a na izbu a hore dolu, ako my. Toto je rotunda termálny bazén. Nie je vhodný pre deti do 6 rokov. Vnútri je veľmi horúcie a dá sa, ja ešte ukážem tu, ako sa dá výjsť von. Tadiaľ to vidíte von. Všade sú vlastne sedadlá dookola bazéna. Je vhodný aj pre vozičkárov. Majú prenosnú rampu pre vozičkárov. A ideme si pozrieť taký vlastne klasický bazén. Nie s termálnou vodou, ale s vodnými atrakciami. Oni teraz nie sú pustené, lebo ešte zatvorené. Je to fajn, no. A tu sme si boli dať obrísť nohy rybičkami. Ideme vám ukázať ešte plavecký menší rehabilitačný bazén. Tiež nemá termálnu vodu. Vôbec nie je taký studený, je veľmi príjemný. Teplý, lebo má až do 28 stupňov. Ľahátka sú, čo sú okolo bazénov, sú momentálne za poplatok. Aj náš dosť je teplo v hoteli, oni vlastne vykurujú ten hotel tou termálnou vodou, tak je naozaj teplo. Teraz vám ideme ukázať vlastne tie bazény von. Vonkajšie. Spolu je ich 6, ale Mimo sezóne sú proste 2 iba napustené. Nefungujú ani tobogány vonkajšie. Tu sa vchádza do toho vonkajšieho bazéna tiež aj zvonku. Do toho termálneho, ktorým vojdete dovnútra. tu je VIP zóna v lete pre ubytovaných klientov, kde majú slnečníky. Tie kolíky to sú vlastne slnečníky, na ktoré sa našrubujú. A tu je vlastne ten termálny vonkajší bazén. Má blahodárny vplyv na pohybové ústrojenstvo. A tu je klasický bazén, takú klasickú vodou. Je vysoký možno popás, ale dno je také príjemné, gumenné, takže nie sú tam kachličky, tak aj keď je to také nízke, tak je to tak, na dotyk je to fajn. Je tu dosť veľa aj stánkov momentálne zatvorených, ale cez leto je v pohode sa tu dať nájsť. Hotel má ešte také vlastné jazierko. S 2 labuťami. Cez leto sú na tomto jazierku detské šmýkačky. Vodné bicykle, člnkovanie, dá sa tam aj kúpať. A vzadu je autokemping a tam je tobogán. A ešte tam vzadu je krásna sauna. Neviem, či ju vidno, tam až vzadu, taká drevená. S panoramatickým výhľadom na jazierko. Ideme si pozrieť ten tobogán. Vypnutý. Vypnutý. Ale v lete toto musí byť pecka, to sú samé slnečníky, takéto pevné. Môžeš vyskúšať tobogán. A tam tiež vypúšťané bazény, tam nemusím ísť. Štyri tobogány, keď dobre počítam, sú. Tu sú ešte nejaké vypustené bazény, čo v lete asi napustia.
Aj výrivka tam je vzadu, ktorá bude tiež vypustená. A spolu je teda 6 aj s tou výrivkou. A poďme. A tu je ten nový penzión, ktorý stávajú vlastne v blízkosti. Už je postavený, ale nie je ešte otvorený. Ja som si vyšiel hore na tobogán. Aby som mal krásny výhľad. Tu je autokemping, tu je jazero, ktoré patrí k hotelu, tobogán. Tam vzadu je hotel. A tu sa stavia ten nový penzión. V lete je tento hotel hlavne pre rodiny s deťmi a teraz mimo sezóne je to pre dvojice. Ideme sa trošku okúpať do toho termálneho bazéna. Horúce. Pre mňa je to horúce. Milujem teplú vodu. Horúcu. Vriacu milujem. Táto má 34 až 36. Tu je vlastne také sedadlo. Takto celý deň by som to dokázala sedieť. Čiže takto si tu posedíte. 3x20 minút. Večer to je príjemne, večer, hviezdy, také tak ticho, relax. Žiadne deti. A tí, ktorým je už trošku teplo, tak si takto preleziete do tohto bazéna. Vlastne sa posadí človek a je na zemi. Ale tu plávali. Ja idem naspäť. Takto si človek prelezie. Tu sú župany zavesené. No táto tu je chladná. Teda chladná, taká ochladená na tých chodíkoch. Tento vstup je super. Tu je to fajn. Lebo tu to vonkajšok ochladí, ale vo vnútri je riadne horúca. Tu je hneď hotel vlastne. Je tu pani vedľa mňa z Českej republiky, ktorá je tu po kolikáte? Po páté, 5krát už teda. A povedzte, ako vám tu je? Líbí se nám tady moc, už dolečujeme si tady nemocný klouby. Já konkrétně nový koleno uměli. Nové koleno. Nový koleno, uměli koleno. Áno, tak tento sedací bazén tu je úžasný. No. Jo, však vidíte, tady si to hned masírují tady ty. Tak to nový Pani si tam masíruje to nové koleno. Tak nech vám slúži. Jo, děkuju. A ďakujem. Já taky děkuju. Ďakujeme za rozhovor. A příště přijedem zase, určitě na rok, nebo možná ještě letos. Teraz ideme z vonka dovnútra, ten pocit cítiť, teda to teplo, rozdiel. No. Ideme si pozrieť tie atrakcie. Už je to rozdiel. Ja milujem teplú vodu. Ale tak v tejto človek vie byť určite. Je príjemné, ale teplejšia je lepšia. A môžete povedať, ako sa vám tu páči? No, my jsme tady už po několikáté a jsme tady velice spokojení. Máme tady teda karavan, tak jsme tady prakticky takhle jak doma už. Opatrně. Na 15 alebo na 30? Nie, len tak kratšie. Tak jak se má zdržovat? No veď čo, vy už idete preč. Tak ještě chvíľku to potrvá. Štekli to. Ideme sa pozrieť do sauny, kde musíte prejsť okolo recepcie, cez reštauráciu, cez šatne. Tam sa dá ísť po schodoch dole, ale radšej používajte výťah.
Dvere sa zatvárajú. Poďme si pozrieť saunový svet. Je to bezplavková zóna. Vstup je možný len od 16 rokov. Do sauny dostanete plachtu tu na recepcii. Takže náhy do tých bazénikov a výrivky. Do bazénika, toho ochladzovacieho a do výrivky. Tu je tepidárium a novinka solná hmla. Biosauna. Infrasauna. Výrivka, záliv ochlazovací bazén. Fínska sauna. A párna sauna. Dobré ráno. Dobré ránko. Pán Čašník nám otvoril 20 minút skôr, aby sme si to mohli trošku nakamerovať, tak sa poďme pozrieť. Dobré ráno. Na raňajky väčšina Slovákov, nejaká slaninka, párky. Ale my si dáme také zdravšie. Všetko, čo si dáte naviac v tomto bare, aj v celom hoteli, všetky vstupy do tých bazénov a rôznych tých atrakcií, tak dostanete na ruch takýto čip. A napríklad aj tu, nám to tam pripíšu na účet a na konci pobytu na recepcii sa to zaplatí. No na obed sme si dali a mexický guláš. Klasiko Slovensku je predaný kurací väzeň. Ak sa vám toto video páčilo, Choďte na domalenka.sk a vyberte si svoj pobyt.